Čaute kočikári. Budúci rodičia riešia pri výbere kočíka vždy problém. Aký vybrať, aby spĺňal všetky parametre, požadované vlastnosti. Je to vždy problém a takmer vždy je to iba o kompromise. Tak ja vám dnes dám taký tip na vyriešenie tohto problému. Pozrieme sa na tento kočiarik. Je to Moon Resea Plus model 2024. Prečo by mohol byť vhodný aj pre vás? Tento kočiarik vybavený nafukovacími kolesami. Tento výrobca ale nemá problém s nejakými defektami, takže sa toho vôbec nemusíte báť. Dokonca má aj mierne odpruženie, ktoré sa hodí v teréne. Hlboká vanička je dostatočne priestranná, je vybavená 2 ventilačnými okienkami a kvalitným vnútorným madracom. Poďme k športovej časti. Tá získala jednu podstatnú vychytávku. Wow! Možnosť výškovo nastaviť chrbtovú opierku, a teda striežku na nej, tak, aby bola využiteľná čo najdlhšie. Ďalší tip, veľmi ľahko sa skladá, zložíte ho jednou rukou, je ľahký, a čo je taká perlička. Keď ho máte na šporťaku, tak ho zložíte aj v smere jazdy, aj s nasadením športovej časti proti smeru jazdy. Tak ho čeknite buď na našom e-shope centrumkocikov.sk alebo v našej kamennej predajni v Nitre. Čaute!